Kto by nemal rád jojo? A ak je jeho predaj spojený s dobročinným účelom, radosť z hry i kúpy je minimálne dvojnásobná. Predajom týchto obľúbených hračiek vyzbierala spoločnosť Klimatech 700 eur, ktoré vo štvrtok 13. septembra venovala piešťanke Veronike Bittnerovej na liečbu v rehabilitačnom centre Possibilitas. Spoločnosť Klimatech oslavila minulý rok 25. výročie a v rámci tejto príležitosti sme sa spojili s rehabilitačným centrom Possibilitas. Vytvorili sme joja, ktoré môžete vidieť na obrázku. Ľudia mohli dobrovoľným príspevkom prispievať. Vyzbierali sme sumu 700 eur, ktorú vlastne spoločnosť Possibilitas venuje Veronike Bittnerovej. Sme veľmi radi, že naša spoločnosť Klimatech môže podporovať a vlastne vyzbierať peniaze na takúto dobrú vec. Spoločnosť Klimatech, ktorú pred štvrťstoročím v Piešťanoch rozbiehali 4 ľudia, má dnes stovku zamestnancov a podporuje rôzne projekty a podujatia v kúpeľnom meste. Rovnako v Piešťanoch pôsobí aj rehabilitačné centrum Possibilitas. Naše centrum sa vlastne zaoberá metodou Terasiut, ktorá je vlastne obleková metóda a slúži pre pacientov s detskou mozgovou obrnou, neurologických pacientov a rôznymi poruchami nervového aparátu. Novú majiteľku 700-eurového šeku, piešťanku Veroniku Bittnerovú, vylosovali spomedzi všetkých klientov rehabilitačného centra. Veronika Bittnerová má 28 rokov, narodila sa s detskou mozgovou obrnou a jej život není vôbec ľahký a preto sa jej snažíme takouto cestou pomôcť, aby sme jej život trošku zjednodušili. Na cvičenie sa Veronika už teraz teší a to hneď z niekoľkých dôvodov. Je tam za každým dobrá nálada, dobrá atmosféra, fyzioterapeuti sú skvelí a za každým mi to ukáže, že dokážem niečo, o čom som ani ja sama doteraz netušila. Veronika tak robí pokroky vďaka vlastnej húževnatosti i dobrým ľuďom. Ľudia s dobrým srdcom ešte existujú a vedia si navzájom pomôcť. Ďakujem všetkým sponzorom, či už mi prispeli týmto šekom alebo inou pomocou. Každé vaše 1 euro ide na túto liečbu a verím, že raz to chodítko dám. A my ti, milá Veronika, prajeme, aby sa tvoje sny splnili.